pičoviny, chápeš? Takže bohužiaľ. Ešte mám minimálne niekde 2 alebo 3, čo sa týka od vás. A idem sa pozrieť, či náhodou tu ešte nejaký nemám. Ako 3 som našiel, ale ešte nejaké mám niekde. A neviem kde. Ale kde? To píče. Oj, vittu! Blue are the feelings that live inside me. Mario Gerhardt. Dobre, ja neviem, že sú ďalšie, proste bohužiaľ. Ako klasicky pripravený na stream. A môžeme ozbierať aspoň tieto. A zajtra to vieme tie ďalšie, ak ich nájdem. Ja budem mať čas ich hľadať. Jak to mám otvoriť? Alzament Basic PLA. To je nejaký Nemec? Do piče sú za spiriny, to čo je? Kurva, tam sú piliny zás, tu máme nejaký škrečok alebo čosi. Dobre. Dúfam, že tam furt nie je škrečok, ale kamaráde. Počkaj, to je takýto... Počkaj, netrebli... To je z nejakej divnej textúry. To keby sa trblieta. Opatrne, je tam malý imigrant. Počkaj, ty kokot. Čo ti jebe... Nejaký kokot písal, že či ten škrečok bude živý, že už to dlho je, ako trvá, kým otváram ten box. Tak si predstav, že ten kokot mi poslal normálne. Čo ti jebe? Chápeš? No je debil. Som je zlakol tyko, že tu bude oné, ale to by asi hnilo a smrdelo, že? Kde si našiel takúto pičovinu vôbec? A nemám nejaké venovanie. Mukvzi. Však v garáži si ich mal musíš nájsť, len to je problematické. Milí Googlovia, maličky. To môžem na kľúče, ty kokot, že tam je dierka na kľúče? Kľúčenku, tomu ver. A mám 3. A to je nejaký kick promokód. Čo neviem čo, oskenujte to, čo to je zač. Kto to chce skúsiť oskenovať, čet? Skúste si to oskenovať. Ideš do piče s tým sabom, synik, teraz. Povedzte mi, čo tam je. Dík, synik, za 50 minúty sabov, ďakujem. Dobre, Google na kľúče máme. Čo tam je? Michal Adamik, PO Box Dubnica nad Váhom, blablabla. Niečo. Rest in peace a je tam krysácky kostra vygravírovaná. A tu je napísané. Čau, Restinko Bambinko. Sny si treba plniť. Ak nie sám,
Tak od toho sme tu my. Chat, keďže si ho toľkokrát spomínal, tak sme sa rozhodli poslať ti ho. Tvoj nový člen rodiny Škrečok. Meno mu daj ty, alebo Chat. Cestu isto nemal ľahkú, ale žrádla mal so sebou dosť. Minimálne na týždeň. Veď do Dubnice to nie je až tak dlhá cesta. PS, nepíšeme na papier, aby ho ten Škrečok nerozhryzol. Stanley a MGE. Lisää elinvoimaa. Dobre. Dík Stanley a MGE. Nebudem to prehľadávať ďalej. Ale to myslel tohto. To myslel, že toto je ten Škrečok, chápeš. Takže meno mu dajte, aké chcete. To je na vás. Dobre. Díkes chaloši. Potkaňos. Balík číslo 2. Počúvaj. Jak tu zmení vaše všetky, tu je teraz David Lacko nejaký. David Lacko. No, máme tu papírus nejaký. Takže. Serus Restinko Bambinko. Čepeš, ne? Poslám ti nejaké výrobky, ktoré robíme, plus obohatené o nové výrobky. Ak si pamätáš, už raz sme ti posielali jablčka v čokoláde, slivky v čokoláde a tak ďalej. Tak teraz tam máš aj nový výrobok. Remeselnú bonbonieru, ktoré ručne vyrábam z belgickej čokolády. Príchute si moc nepamätám, ale zdá sa mi, že tie žlté sú mandarínka alebo mango. Zelené káva a tie čierne s červenou sú čili. Ganáš je robená zo smotany. Snaď môžeš smotanu. Nemal by som. Ďalej tam máš mango, ktoré nemá žiadny pridaný cukor ani konzervant. Len zadná etiketa ešte nie je, lebo to má byť nový produkt. Plus tam máš jackfruit. Neviem, či poznáš, a tiež variácie v čokoláde. Snáď to bude chutiť. Keby sa dačo páči, kľudne píš na Instagram firmy. Voláme sa tak, ako je na krabici a sme na Podkilave. Tu máš kúsek. Dodatočne všetko najlepšie k narodinám. A máš tam taký malý darček, tlačený na 3 černy. Snáď sa to bude páčiť. Keby nevidíš na boku, máš vypínač. Bonboniera má záruku do 30.12.2025. Nie, že by som ti dával starú, ale Max záruku mesiac, keďže nepoužívam konzervant. Červená je stále dobrá krút. No ukáž. Takže. Rozbal má opatrne. Jo. Počkej, vy to nevidíte asi. No mitä helvettiä? Tam som ja s Googlom, chápeš to? To je pekné. Škoda, že to nevidíte vy svine. Škoda, že vy to neuvidíte. Jak vám nám spraviť, by ste to videli? Či vidíte to, či nevidíte? Aha. To svieti, chápeš? Cool. Veľmi hezké, ďakuj, kamaráde. Ďakujem pekne. Dobre, ďalšia vec. Sana. Pralinky z Podkilavy. Ktorá bola z čili? Tu z tej sa musím vyhnúť. Bomboška bude dobrá, však to máš v chlade. Ja viem, že bude. Sušené ovoce jackfruit. To idem skúsiť.
Chrumkavé plátky. Ovocie chlebovca 99%. Palmový olej percento. Jumalauta. Krajina pôvodu Vietnam. Ver máš vane, tak daj link, otvorím ho, ale keď ho otváram, počkaj. Fuj, to čo je? Čo to je, Jack, oni? Neviem, čo to je. Ale dobre. To nie je mango, to je nejaký Perkele. sušené ovocie jackfruit. Ovocie chlebovca, 99%. Neviem, čo to je. No. Ďalej. Mango v čokoláde. To je durian ten smradlavý, ale chutný, nesmrdí vôbec. Ňam. Musím dať ďalej od seba, alebo to vyjebem celé. Vezím sa vyžíra, že? Olga, ešte dáme niečo. Men, raz denne po 2 tablety. Aspoň ja tak dávam. Ei saatana. Ďalej. Jablkové čipsy. Do kaše budú dobré. Ďalej. Jackfruit v čokoláde. To je ten istý chlebovec. Čo za firmu? Neviem, pozrieme to. Ďalej tu máme jablka v mliečnej čokoláde. A ďalej tu máme sušené mango. Také obrovské platy. A volajú sa, čo by chcel? Volajú sa nie len ovocie, alebo do piče. Nie len ovocie. Čili pralenku dávaj nie. Nedám si čili pralenku, môžete prestať. Už mi je horko. Dobre, ale ešte jedno. Dobre, čo si tu nechám? Čo môžem vyžrať? Dobre, skúsim ešte toto. Nie, že by som chcel, ale skúsim. Je som postá sviňa. Naozaj je, že tu mám tak 2 kg cukru a fakt by som zjedol celé. Musím dať, počkaj, ja to musím dať ďalej od seba, ale to tu vyjebem celé. To je piči, mňam. Proste, no jaké to môže byť, čak
proste ovocie v sušenej, teda sušené ovocie v belgickej čokoláde, však to vieš, že to je proste jeba. Dobre, čo tu ešte je? Dobre, máme posledný boxčet, ďalšie skúsim pozrieť zajtra. Počkaj, tu sú jablkové čipsy ešte. Dobre, tu ešte čo si čet? Čo by chcel, tak mám tu 3 na kľúče Googleové. 2 si nechám na 100%, jednu vám môžem rozdať. Dobre, vydržte, posledný balík. Pozor, krehké. Čo? Prosím, dúfam, že to nie je živé, kurva. Je to moc zabalené. A je to od Jozefa Adámeka. Počkaj, mi už niečo posielal, sa mi zdá. To meno mi je známe. Nie je to náhodou ten, čo mi poslal toho oného, smrtonoša? Sám sebe poslal veci. Počkaj, musím dať cigu v hre. Voi saatana. Máme zľavu nejakú na Buyrest, iba keď dáš RST promoko, tak máme 5% off. Kto by chcel? Dobre, skúsim to nejako rozbaliť. To je zabalené, jak keby sa to nemalo otvoriť, jak normálne, keď išiel hej, sníh ďardu, ide sa gybnúť sa ešte raz, ďakujem ti. Ty piča, som tam stekol nožom do toho. Dobre, je to ošetrené proti nožíku, dobre. Pičo! Tak je to zapálené. Dobrý večer, Niga Nigerská, víte, co je to Tatko Average? Čo je? Počkaj, to je moc vážne mi to príde, jaké si. chowmotilov.com Počkaj. Chowmotilov alebo Instagram Jozef_Adamek. Ahoj, rest a chat. Mladý divočák sa úspešne vrátil do Bieleho kostola z Afriky. Ne, posielam ti opäť jeden rám, v ktorom... Počúvaj, si pán, že si to písal akože písaným písmom. Jeden rám, v ktorom sa nachádzajú krásne exempláre, ktoré som ulovil na mojej expedícii. Niektoré dokonca skončili v Národnom múzeu v Bratislave a Trnave.
Som rád, že sa ti páčil. Rám so smrtihlavom. Keď som bol menší, tak mi bratranec ukázal tvoj stream a odtedy som ťa pozeral. Bolo čosi sa na chvíľu stať súčasťou streamu a odvďačiť sa za kopec smiechu, ktorým som za tie roky zažil. Aby si boli obrázne, dobre? Či čítame ako kokot. To je písaným a fakt sa to zle číta. Ako číta, píše krajšie ja určite, ale chápeš. Na mojej ceste som videl kopec rôznych živočíchov. Posielam aj nejaké foto. Nie všetko som bral domov. Ne. Ban. D. Bol to super zážitok a cesta. Posielam teda suvenír z cesty ako vďaku za tvoju tvorbu. Zároveň by som sa rád poďakoval chatu a divočákom za pozitívne ohlasy a podporu z minulého unboxingu. S pozdravom Jozef. PS, pozor na švábov v krabici. Počkaj. Dobre. Najskôr tu máme niečo, čo akože pofotil. Prvá fotka. A počúvaj. Jak si nám písal, že si zažil kopec srandy na tvojich expedíciách, tak ako... Verím, že to bolo fakt akože srandovné. Čo ti jebe? No mu tam halogénom najebal do očí nejakému onému. Ti jebe. Dobrá práca, kamaráde, dobrá práca. Odkladám. Aj kto by chcel vizitku čet? Vizitku má takúto. A. To je halus, no. Že bol fotiť exempláre vonom, ty kokot, a pošlo mi tu takéto fotky. Halus. Dobre, a čo tam ešte bolo? Čo ti jebe, to je také obrovské. Chápeš? Jak to vôbec vypchala tá krysa z chatu nejaká? Lebo ja keď si vás predstavujem, že jak sa hýbete a tak vy ste... Vieš? A tento blázen celkom má pevnú ruku ako. Vieš, to zvládol. Vidíte, ukáž mám ešte aj toho smrtihlava, čo mi poslal, ja ho mám tu niekde vedľa seba. Piče, nesmú dál. Si hore? Satana.
som mu dal, ty kokot. Oj, Dobre, neviem, satana. ukážem vám ho zajtra. Neviem kde, chápeš? No mi uletel desi. Relo je kokot. Poďa potrebujem oné. Jedlo. Čiže to je? Konečne môžeš baliť baby na svoju zbierku motýlov, hej no. Svet, za euro, hneď to pozriem, chvíľočku. Jeden motýl stojí 50 eur mimochodom. Dobre, chat, spúšťam aukciu. Kto by chcel vypchané motýle, ich tam 9. Vyvolovacia cena 200 eur. Toto si dáme jednu polievku. Toto dám sem. Dáme jedno spáctvo nejakým zázrakom. Smrdí hlava, uvidím, keď mi dáš hlavičku. Ten QR kód, dajte mi link na to. Atias. Ne, díky. Dobre, vydržte. Dobre, staty máme, 22 dní ešte v base. Nejaké dono. Ahoj, pozerám, že si sa obliekol tematicky k tvojmu aktuálnemu progresu v hre. Presne na to sme čakali a vyjebali sme sa, aby sme mohli dať stream z basy a mať na sebe menovku. Dám 300, netužíš, ako to má hodnotu? Za 3 hodiny utekáme, že on povedal, že má veci normálne v Národnom divadle, chápeš, od neho. Takže to je nejaký, akože on je blázen v tomto. Dobre, chvíľočku. Googlám na že iba musím to urobiť aspoň trochu poriadok, lebo ti hovorím, že ja zblázním. V divadle? Tak kokot, v múzeu do piči. To je úplne podobné. Do niečo som jebol prst. Názor, že dneska padol z case nožiček. Grac. Jaký? Jaký? Čo ti padlo? Tabak? Dám hej tabak, vydrž. Len to vyniesem, takže čakaj na mňa isto. Dobre. Mikina na zemi, neviem prečo. Šuplík, to si tu nechám. Dobre, vydržte. Dobre, že počúvate, zanesem toto, dáme tabak. Ešte vám predstavím, ukážem vám Shada s Eklerom, čo si nachystali, že budú moderátorské voľby ďalšie, tak vám ukážem, čo sa deje. A potom pôjdeme niečo zahrať, alebo čo si. Čo dám sem. Takto. Takto. Rozlúčuje sa s Chrisou. Google to nechám. Takto. Ešte sa vyčúram vec, chvíľočku. Šebenárebra! Preč. Čo sa mohlo stať? Mne je horko v tej skúrenej čapičke, čet. Fakt mi je z toho zle, ty koko, normálne. Dokedy to musím mať na sebe? Tabák môžeme dať. Čauko, ako to ide? Komzo, 2 Ečka, ďakujem veľmi pekne, kamaráde. Ide to absolútne skvelo, už sme 2 dní v base z 24. A toto im vyhodím preč, ty kokot. Fuj. Ja chcem sír!
Ak budeš jesť pralinky, zjedz čím skôr, ako si to mal v chlade, nič by tomu nemalo byť? Jasná. Donesem to mamke. Teraz si dávam hermelincír s paradovičkami. Dobre. Kenzo, ďakujem na Sabdikes. Čiernikos, ďakujem na Sab. Román, 18 mesiacov, Marčas, 24. Brofi, ďakujem. Dobre, čo teraz? Ten tabak? Dáme jeden rýchly. Chlapský. A môžeme, dobre, takže teraz, počkaj, koľko hodín? Je 10 hodín, čo ideme teraz spraviť? Teraz môžeme... voľby. Daj mi link nejaký na to. Prihlášky sa spúšťajú po víkende. Dobre, daj mi link nejaký. Či nemáš to na nejakom linku? Či to musím hľadať na Discord, jak Krisa? Dobre, tu je mod voľby. Vydrž. Ukáž? To bude lepšie print screen, no.